Kulturno-osvetovom centre sa v útorok 4. apríla konal 31. snem Združenia miest a obcí Záhorie. Zo 77 členov sa na ňom zúčastnilo 57 primátorov a starostov záhorského regiónu a ďalší pozvaní hostia vrátane predsedu Trnavského samosprávneho kraja Jozefa Vyskupiča. Keďže z dôvodu pandémie koronavírusu sa posledný snem uskutočnil ešte v roku 2019, členovia boli informovaní o aktivitách združenia v predchádzajúcich 3 rokoch. Okrem iného bolo spomenuté, že v roku 2021 boli prijaté mimoriadne príspevky vo výške 45 311 eur na pomoc obciam Južnej Moravy postihnutých tornádom. Členovia schválili aj prebytkový rozpočet na tento rok, pričom príjmy predstavujú 49 553 eur a výdavky 41 518 eur. Na sneme bol zvolený aj nový predseda združenia a podpredsedovia. Ešte predtým sa spôsobením na čele združenia po 8 rokoch rozlúčil s prítomnými aj bývalý starosta Mokrého Hája Peter Pobuda, ktorý prijal gratulácie a vecný dar od svojich kolegov. Po svojom ďakovnom príhovore Peter Pobuda spomínal na svoje začiatky v združení a vyjadril presvedčenie, že združenie bude fungovať aj naďalej a bude mať pevné miesto medzi ostatnými združeniami na Slovensku. Za nového predsedu Združenia miest a obcí Záhorie bol zvolený senický primátor Martin Ďočovský. Je veľmi nevyhnutné, aby práve Združenie miest a obcí Záhoria spolupracovalo navzájom medzi sebou, to znamená udržiavať kontakt medzi jednotlivými starostmi, ale najmä zastupovať všetkých starostov a všetkých primátorov na vonoch, to znamená najmä k Združeniu miest a obcí celého Slovenska, to znamená ako celej organizácii, kde budeme riešiť jednotlivé otázky, akou formou, či už pomôcť samosprávam, poprípade aký kompenzačný mechanizmus, či už sú to eurofondy, či je to regionálny rozvoj, či sú to nakladanie s pozemkami, ktoré sú vo vlastníctve štátu, ale aj taktiež odpady a všetky otázky, ktoré sú v podstate v kompetencii samospráv. Ja budem ďalej pokračovať v práci, ktorú urobil Peťo Pobuda ako predchádzajúci predseda a verím tomu, že bude sa nám dariť práve či už s terajšou vládou, ale aj teda po septembri 2023 s novou vládou riešiť otázky tak, aby sme dokázali ich vyriešiť čo najlepšie v prospech občanov. Novými podpredsedami združenia sa stali primátor Holíča Zdenko Čambal a starosta Veľkých Levár Richard Nýmš. Členovia schválili aj podporu kandidáta na predsedu Združenia miest a obcí Slovenska Martina Červenku, ktorý sa bude uchádzať o funkciu na majovom sneme v Bratislave. V závere zasadnutia ešte Zdenko Čambal predložil na schválenie uznesenia prijaté klubom primátorov miest a starostov obcí okresu Skalica v obecnom zriadení, ďalej týkajúce sa oblasti odpadového hospodárstva, nárastu cien energií a taktiež nečinnosti Slovenského pozemkového fondu. Myslím si, že to obdobie, ktoré máme pred sebou, či už je to plán období, či už je to nové programovacie obdobie 2027, nám vygenerovalo veľké výzvy, ale aj s veľkými problémami, ktoré je treba riešiť. Nakoniec ste počuli v tom závere nášho rokovania, že boli schválené určité uznesenia, ktoré sa týkajú Slovenského pôvodného fondu, ktoré sa týkajú kompenzovania tej energetickej krízy ako také, ktorá postihla nielen Slovensko, ale celý svet pomaly.
A samozrejme aj tie ďalšie uznesenia, ktoré sa týkajú bezprostredne miest a obcí, a to znamená aj života občanov v nich. Takže dúfam, že sa aspoň časť z týchto uznesení podarí naplniť a tým sa skvalitní ten život ľudí v obciach a mestách. Také moto, ktoré sme si zvolili, že spolu tvoríme kraj, toto združenie mest a obcí ukazuje, že keď ťaháme za jeden povraz, nie sú dôležité ani hranice okresov, ani hranice krajov, ale jednoducho samospráva vie ukázať silu. Bolo to dnes vidieť aj na tomto rokovaní, pretože sa zúčastnilo obrovské množstvo starostov a vieme, primátorov, a vieme povedať, že samospráva pomohla v mnohých krízových scenároch, dá sa na ňu spoľahnúť. A tým, že budeme ťahať za jeden spoločný povraz, vieme vytvoriť aj to, čo je to dôležité pre samosprávu, doručiť verejnú službu občanovi priamo tam, kde ju potrebuje. To znamená, samospráva vždy musí byť, tak povediac, na tepe dňa. Takže ZMO Záhorie dnes aj zvolením predsedu otvára novú kapitolu svojich dejín a na 31. sneme som veľmi rád, že som mohol byť prítomný a deklarovať spojnicu toho, že na linke obec, mesto a kraj spolupracujeme a dokážeme byť na strane občanov.